Welcome to the League of Draven. Dámy a páni, chlapci a devčatá, vítajte pri počúvaní 147. dielu joloky podcastu. Moje meno je Matej Inquisitor Kane Lipka, no a spolu so mnou sa na tému Elo pekla, alebo Elo hell, ako to tu na dedine volajú, neprišiel porozprávať absolútne nikto. Pretože, bohužiaľ, pán kolega profesionál je chorý, takže teraz niekde leží, no teda niekde, typuje, že u seba doma v posteli leží, chorý, potí sa a snaží sa vyzdravieť, či skôr, aby mohol prísť sem a v uh, celé svojej kráse a sile nám uh, povedať niečo zaujímavé, napríklad to, ako misie stoja za hovno. No a keďže tu nie je, tak možno, že konečne po dvoch týždňoch nezabudnem spomenúť to, čo som chcel spomenúť už pred 100 rokmi, že sa mi podarilo aktualizovať slovník výrazov a skratiek o hre League of Legends, ktorý máme na stránke www.yolokupodcast.sk, keby náhodou niekto ešte nevedel. V sekcii slovník sú v podstate dva články, v jednom sú výrazy, ktoré sa používajú v tejto hre, anglické, alebo také tie skomolené československé, ako čo je, že abilita, hej, čo nie je v podstate náš, náš výraz, ale prebraná skomo, skomolenina z anglištiny. No a takisto sú tam ešte vysvetlené aj skratky a nie len o hore League of Legends. Sú tam aj také, ktoré sa používajú v bežnom internetovom slangu, takže aby ste tomu rozumeli, keď sa niekto tak začne vyjadrovať v olčete. No, netvrdím, že sú tam všetky veci, ale ja som to v podstate prešiel, vyhodil, vyhodil som odtiaľ také staré skratky alebo výrazy pre predmety alebo mechaniky, ktoré už v hre neexistujú, pretože bolo by to tam zbytočné, už aj tak je tam toho dosť. Uh, prepísal som niektoré popisky, doplnil som tam dosť veľa uh, výrazov. Samozrejme, pokiaľ nájdete niečo, čo tam chýba, nejaký výraz alebo skratku, dajte nám vedieť komentáre, Facebooky, maily, Twitter, čokoľvek, napíšte, ja to tam hneď doplním, aby sme to mali čo najkomplexnejšie. No a Nezabudnite si ešte kúpiť tie dve ikonky za dokopy asi za 3000 modré esencie, ktoré vydali pri príležitosti zmeny príbehu o Eni. Jej pozadia, ktorý... V podstate je to, je to to isté ako bol ten starý príbeh skoro. Pozmenili to veľmi minimálne a trošku do toho pridali drámu. A neviem, akože nebolo to zlé, ale nebolo to, nemôžem ani povedať, že to bolo dobré, pretože to to fakt tak... Mi to príde také, že rýchlo to nejak zmeňme, aby to nebolo až také trápne, ale že extra sa s tým nezabávajme, lebo neviem, asi majú niečo lepšie na práci. No uvidíme. Každopádne tie ikonky sú OK, samozrejme ani jednu z nich používať nebudem, ale keď už sú to ikonky za modrú esenciu, ktorú mimochodom už nepotrebujem, tak prečo nie? Je to milé, že aspoň, aspoň niekde ju môžeme utratiť. OK, to je asi uh, všetko, čo som chcel takto na úvod. A môžeme sa aj pozrieť na náš patch 8.2. No, náš posledný patch nebol nejak extra zaujímavý, ale predsa len sa mi podarilo odtiaľ vydolovať jednu celkom, celkom, ok, jednu celkom zaujímavú vec a to je fakt, že ponovom už pokiaľ budete poukovať nepriateľov ako mágovia prostredníctvom svojich schopností, čiže ability, budete vychytávať Minion agro. Čo je podľa mňa fakt skvelé, pretože ono, boli tam síce také tie debaty okolo toho, že v podstate poukovať cez z spely je OK, a respektíve fakt, že to nepriťahuje minion agro, pretože na to musíte používať manu a takisto si tým nahadzujete v podstate cooldowny, kedy nemôžete robiť nič iné. Na druhej strane zase bol tam protiargument, že väčšina dobrých hráčov poukovala cez Ability tak, že popri tom ešte aj farmila, čiže tá mana sa im vracala prostredníctvom do Ringu a podobne. Čiže plus samozrejme máme tu Assassinov, ktorí fungujú na energiu, čiže v podstate môžu poukovať zadarmo. No, alebo prípadne ak ste Katarína, tak úplne aj, aj len energiu nemáte. No a nakoniec teda sa Rito rozhodlo, že nám to trošku vylepší zábavnosť v hre League of Legends tým, že teda už ponovom, pokiaľ budete pokovať cez abilitu, pritiahnete na seba Minion agro, čo je skvelé. Pokiaľ pôjdete do poznámok k paču a kliknete si na rozšírenú verziu, tak nájdete tam presne všet, názov všetkých v podstate schopností, ktoré to prokujú, čo viac menej sú fakt skoro všetky. Ale čo bolo zaujímavé, že pridali tam dokonca ešte aj predmety, respektíve aktívky s predmetov. Konkrétne je to Bilgewater Cutlass, Borg a Hextech Gunblade. Čiže ako náhle použijete aktívku z týchto troch predmetov, tak tiež na seba upozorníte Minionov. A rovnako tam pridali ešte aj Smite a Ignite. Čo je mimochodom názov prvého Pentakill albumu. A mimochodom, ale to len tak. Takže pokiaľ použijete Smite na nejakého nepriateľa, či už červený alebo modrý, prípadne ho ignitnete, tak na seba tiež priputáte agro minionov. A za mňa je to len dobre, je to fakt dobrá zmena, konečne v podstate si ľudia budú musieť dávať trošku väčší pozor na to, kde a ako rozpútajú svoj súboj. A ono keďže, možno že to konečne pomôže hlavne low elo hráčom, pretože ono miniony v low elo majú takú schopnosť, majú pridanú abilitu, ktorá v podstate mízne niekde v okolí platiny, a to je fakt, že sú, sa vedia zneviditeľniť na linke. Pretože keď si pozriete akýkoľvek bronzový alebo silverácky alebo nejaký low gold zápas, tak skrátka tí ľudia nemajú problém nabehnúť do prostred 20 nepriateľských minionov a začať sa začať s nepriateľským lanerom a potom sa divia, že zomreli, No, pretože dostali 20 auto atakov od 20 minionov, no popri tom, čo im zožralo polovicu helta, keďže majú level 2. No ale, takže možno, že toto konečne pomôže v tom, aby tí ľudia si začínali uvedomovať, že ok, mám seba nepriateľské miniony, asi by som e, nemal robiť bordel. Takže toľko za mňa e, zmena v patchi 8.2. V podstate, keď budete vidieť video verziu, už je dosť možné, že bude na svete aj patch 8.3. No a ja už sa teraz teším na to, ako si zase pochutnám na medlerovej tuposti, keď si budem čítať e, nové poznámky. You used to be cool. Dámy a páni, tentokrát som si nevybral žiadny príspevok z nášho Discordu. Ja nebudem riešiť nejaké komentáre z českého fóra hry League of Legends a dokonca som si nevybral ani komentár z nášho YouTube kanálu pýtať sa prečo v panike, že skončil, náš konečne povenovaný, pomenovaná sekcia Vox Populi. Nie, ale stal sa zázrak, priatelia, a my sme dostali e-mail s otázkami. <laughs> Takže, toto sa chce poďakovať Dominikovi, a.k.a. Letec29. Pozdravujem, ktorý nám poslal skvelý e-mail, naozaj perfektný, s kopcom otázok, za čo som ja osobne nesmierne šťastný, pretože konečne sa mi splnil môj detský sen a niekto nám napísal otázky do podcastu. Takže boli sme z toho s profíkom tak nadšení, že sme to rozdelili hneď asi na tri epizódy, pretože tých otázok je tam viac a k niektorým sa naozaj treba vyjadriť trošku obšírnejšie. Takže nechceme, aby podcast mal 3 hodiny, tak sme to rozdelili, ak som hral, na 3 diely. No a v tomto prvom odpoviem len na jednu otázku, pretože na tie ostatné e, chcel odpovedať aj profík, povedať k tomu nejaké tých svojich pár slov. Takže keďže tu dnes nie je, tak no, nebudem špina až taká a tým pádom nechám možno sa vyjadriť k tomu v e, ďalších dieloch. Takže, e, letec 29 sa pýta, oplatí sa v nižšom elu riešiť Counterpiky na Linke, alebo je lepšie hrať to, čo viem najlepšie? AP, supporty, muhe. <laughs> takže e, veľmi jednoduchá a rýchla odpoveď je v nižšom LE sa neoplatí riešiť counterpiky. Bodka, to, Ideme ďalej. <taka> Taká tá obširnejšia e, a viacej vysvetľujúca odpoveď je, že poznať svoje counterpiky je dobré, pretože potom človek vie, čo si môže dovoliť, čo si nemôže dovoliť, vie, či môže byť agresívny, či by mal sa sústrediť radšej na farmenie, alebo zabíjanie nepriateľa, alebo roaming a podobne. Ale na druhej strane je fakt ono, pokiaľ výnimočne letec 29 nie si Challenger, tak tie counterpiky sú ti na Pretože v Challengeri áno, tam tí ľudia vedia presne, čo robia a tým pádom každú chybu alebo každý counterpick vedia zúžitkovať a vedia, vedia, v podstate potrestať proti hráča za to, že si pikol alebo nepikol Counterpick. Ale v low elo, kde ľudia väčšinou counterpikujú len preto, lebo im to povie niekto, niekto v lobby, že hej, on si vybral na susa, tak si zober tým, alebo to je counterpick a problém potom nastane v hre, kde zistia, že vlastne ten človek v živote tým nehral alebo ho hral dvakrát v bod hre a raz v arame a absolútne netuší, čo má stavať a čo má robiť. A potom ten Nasus si tam robí bordel, tým ešte aj zabije a zistíte, že vlastne ten counterpick bol úplne zbytočný. Takisto problém s counterpickmi je, že ja osobne poznám asi dve alebo tri stránky s counterpickmi, kde môžete prísť a dám si, že čo že nasus, proti komu je dobrý a kto je dobrý proti nemu. A máte tam aj také tie typy, že čo sa proti nemu má robiť, alebo čo sa má robiť zaňho, keď hrám proti svojom counterpickovi. No a nie je to zlý nápad, len problém je, že všetky tie rady, ktoré tam sú, niekto hodnotí. No a kto hodnotí tie rady? 90% tých hodnotiteľov sú bronz a silver hráči, čiže v podstate tí ľudia tam majú rôzne názory na hru, nie vždy, slušne povedané, sú správne tie názory, a potom môžete skončiť s veľmi divnými predstavami o tom, ako funguje hra League of Legends a ako funguje Counterpick. Takže napríklad mne sa stalo tiež už pred 100 rokmi, keď som hral na Susa na tope, nepriateľ si pikol týma a absolútne to nevedel využiť. Ja keď som mal napríklad ísť uh, lázitnúť tank, tak ešte skôr ako sa ten tank dostal na tú, na tú hranicu, aby som ho mohol kvečkom zabiť, tak som vyšiel trochu dopredu týmo mi dal okamžite kvéčko. Dokonca ani nevedel, že má dať auto, ak tak Q auto a tak, aby to bol trošku lepší pouk. Takže on mi len do mňa hodil kvéčko, stiahol sa naspäť. No a ja som si pekne počkal, kým mi skončil blind a hneď ako skončil, lázitol som tank a nabral som 6 alebo koľko stakov. A samozrejme rašol som Spirit Visage, čo znamená, že mal som vysokú magickú odolnosť, plus Spirit Visage má pasívku, plus nasusová pasívka dokopy, ktoré doplňujú healthy, keď niečo zabijete. Takže ja som si farmil podvežol a týmov robil mi hovno early game, okrem toho, že bol trošku nepríjemný, ale potom od late game, kde ja som prišiel s nastakovaným kvečkom a začal som vymazávať ADC na dve rany, tak ten tímo, ktorý nevedel, čo má stavať a čo má robiť a ako má hrať, tak bol úplne zbytočný v tej hre. Plus ešte tímo celkovo v late game je zlý a na je dobrý. Takže naozaj riešiť counterpiky sa veľmi neoplatí. Oplatí sa to vedieť z nejakého reálneho zdroja, alebo a respektíve vedieť prečo je to counterpick aby som vedel čo proti tomu robiť alebo čo naopak nerobiť ale nejak extra v low -e -lo by som sa tým e, neznepokojoval zkrátka hraj čo poznáš, hraj čo vieš a ty sa časom sa naučíš hrať aj proti svojmu counterpicku pretože to je výhoda tých dobrých hráčov to je napríklad ohromná výhoda tých one trick pony hráčov, ktorí hrajú len jednu postavu pretože ju dokonale poznajú a oni vedia hrať aj okolo svojich counterpickov koľkokrát sa stalo, že hovorí sa, že Garen je counterpick na Riven. Je, áno, je. Ale iba za predpokladu, že tí hráči naozaj obidvaja sú na rovnakej úrovni. Koľkokrát sa mi stalo, že náš Garen dostal na prdel od Riven, pretože Riven bola platina a Garen bol nejaký silver. Takže ten Garen vedel hovno, čo má robiť proti Riven a skrátka ju nafidil. No, v 10. minúte sa teleportla na bod Riven, ktorá mala o 4 levely viac a 7 kg navyše, ako všetci ostatní, mala 2 hotové temy a úplne nás tam vysolovala troch, aj s junglerom. Takže naozaj, nerieš counterpicky, pokiaľ si low elo, rieš ich len tak okrajovo, že aby si vedel čo a ako, kvôli takým tie vedomostiam a kvôli makrohre, pretože keď viem, že dajme tomu na tope náš top counterpikuje toho nepriateľského top tak by som mal predpokladať, že asi to vyhrá, asi bude mať dobrý štart do midgame a že prípadne možno, že ak som čo jungler, že možno by sa tam oplatilo ísť párkrát genknúť, nech má náš spoluhráč nejaký ten kill navyše a ešte väčšiu výhodu do hry, alebo možno, že zistím, že keďže náš hráč counterpikuje toho ich, tak možno tam ani nemusím chodiť, pretože on by si s tým mal poradiť sám a ja sa môžem ako jungler sústrediť na bot a mid, alebo counter jungling a, toď a toď. Čiže v rámci makro hry áno, rieš, nauč sa, čo sú counterpiky, ale v rámci svojej vlastnej hry absolútne nerieš. Ber to ako šancu naučiť sa hrať proti tomu. Takže, toľko ohľadne uh, counterpikov v low elo, Dúfam, že som na nič nezabudol k tomu spomenúť. No, letec 29, ešte raz veľmi pekne ďakujeme za e-mail, zvyšok teda preberieme v ďalších dieloch. No a vy ostatní priatelia, infozawina.jologue.podcast.sk je tu pre vás. Je tu pre vás kedykoľvek. V podstate celý tento podcast začal s tým pred niekoľkými rokmi, že chceme pomáhať hráčom sa zlepšovať, takže ako náhle máte nejakú otázku, okrem, okrem otázok o tom, aký je... PIN kód do môjho bankového účtu a podobne, alebo koľko má profesionál centimetrov, pretože to fakt neviem, tak sa môžete pýtať čokoľvek ohľadne hry League of Legends. So many noobs. Ako inak vážení, musíme začať pekne od začiatku a to je definícia ELO HELL. Čo to vlastne je? V podstate Elo sa označuje divízia, do ktorej sa dostanete a nedokážete z nej odísť, pretože máte samých trolov, samých dementov v týme a af -kerov a ja neviem, skáka. Všetci možní sa spojili proti vám, vo vašom týme sú vždy dementi, v nepriateľskom týme sú vždy challenger, smurfovia, nemôžete vyhrať zkrátka, nech robíte čokoľvek a všetko je to v podstate príčina ľudí okolo vás. No, e, ktorá divízia je LOL? To je asi druhá taká tiež otázka, čo k tomu hneď patrí. No, ťažko povedať. Pre niekoho je LOL bronzliga Liga celá, celkovo. Pre niekoho je to Silver 4, pre niekoho je to Gold 3, pre niekoho je to Platinum 5, pre niekoho je to Diamond 5, pre niekoho Diamond 3. Skrátka, tie definície sa rôznia, pretože každý uviazne niekde inde, v tom v svojom pomyselnom bahne a nevie sa odtiaľ vyhrabať vyhrábať von. V podstate Elohel je naozaj taký, taký ten, toto tak to, to bahno, do ktorého sa zaboríte až po, po, pás a nedá sa odtiaľ dostať prež, nech robíte čokoľvek. No, ono veľmi dôležité je v prvom rade sa nad tým zamyslieť, či je to naozaj tak zlé a pre mňa osobne najdôležitejšia otázka hlavne je, existuje vôbec Elohel? pretože sú znova dva také tábory. Jedni tvrdia, že Elohel existuje, pretože oni sami sú v ňom zaborení až po krk v tých hovnách a nevedia sa odtiaľ dostať, pretože vždy, keď sa aspoň trošku vyťahnú hore, tak zase príde nejaký ten bronzový idiot a svojou zahovnenou nohou ich zase zatlačí naspäť dole. No, Uh, ešte takto na úvod uh, zase by som mal povedať, že netreba si to myliť so šnúrou prehier, alebo nejakým takým tým zlým obdobím, kedy sa nám fakt nedarí, že nech robím čokoľvek, tak skrátka že to poseriem. Ja sám som mal také obdobia a to nie je Elohel. To je skrátka len smola a to, je, to, je, to, je, to, je fakt len takéto obdobie, ktoré musíte prekonať. No, pokiaľ máte šnúru prehier, treba prehrať, čo, prestať s rankedmi a dať si pár uh, dní dovolenku a hrať Aram alebo normálky, Ukludniť sa, neriešiť to, pretože tam o nič nejde, alebo dokonca hrať úplne inú hru hej, na tú chvíľu, aby ste si oddychli od League of Legends a potom sa vrátite znova. Takisto ja som mal raz také zlé obdobie, no raz, keby len raz, zvyčajne tak raz, dvakrát do roka. Mám také obdobie, že nech sa snažím ako chcem všetko poseriem. Hral som supporty. Nafidil som bot lane nepriateľskú. Keď som dal e, roam, tak som buď zbytočne odpálil svoje flash a nič som z toho nemal, alebo som ešte tam zdochol a nafidil som ešte aj midlanera nepriateľského, no zkrátka katastrofa, kde som sa pohol. E, tiež pomohlo mi zmeniť šampióna, pomohlo mi zmeniť rolu, občas dať si pauzu od lovka na víkend a zahrať sa nejakú single playerovku potom som sa vrátil a teraz bolo všetko v poriadku takže to nie je Elohel hej? šnúra pre hier a zlé obdobie sú osobitné veci Elohel je niečo z čoho sa neviete dostať celý rok hej, a permanentne no čiže jeden tábor teda ľudí tvrdí že existuje Elohel pretože v ňom sú a druhý tábor v ktorom v podstate sedím aj ja je že Elohel neexistuje je to výmysel je to blbosť v podstate Elohel existuje len vo vašej hlave pretože keď sa nad tým reálne zamyslím, prečo mám problém dostať sa z Elohel? No, pretože mám zlých spoluhráčov, pretože mám vždycky veľmi dobrých e, protihráčov a pretože ma ťahajú dole bronzácia, pretože v, každom, v každej hre, ktorú idem hrať, mám trola, alebo niekto ide AFK, alebo sa disconnectne a nefunguje remake a podobné sračky. Keď sa nad týmto zamyslíte, to všetko sú argumenty ľudí, ktorí sedia v bronze a nevedia sa dostať ďalej. Pretože neohľadajú základy hry. No, teraz proti tejto e, teórii hovorí fakt, že niektorí tvrdia, že Elohel je v platine, čo samozrejme sú oveľa lepší hráči ako nejakí bronzáci alebo silveráci a takisto sú e, v podstate tam utopení na tej svojej priečke a nevedia sa z nej dostať. No lenže keď sa na keď to zoberieme tak reálne, tak ono v podstate Elohel je len, len taký ten váš strop, osobný strop. Každý ho máme inde niekto sa zasekne v bronz 4, niekto v platine 4. Pretože ďalej sa už nevie dostať, pretože už skrátka nie je tak dobrý, aby si potiahal sám tú hru. Čo znamená, že potrebujete svoj tým na to, aby ste potiahali hru. A respektíve na to, aby ste vyhrali, pretože ako som povedal, neťaháte hru. Takže preto Elohel podľa mňa existuje len vo vašej hlave, pretože v skutočnosti Lohel je len iný názov pre strop vašich schopností, do ktorého ste narazili hlavou a ďalej ho sa neviete dostať. No čiže e, dostať sa z Elohel v podstate, e, no znie to ľahšie, ako sa hovorí, ale nie je to až také ťažké. Ono stačí len niečo zmeniť, stačí niečo zlepšiť. Ak je moje Elohel niekde v Bronzovej lige, tak očividne nepoznám základy. Stačí sa mi naučiť základy, možno sa mi stačí naučiť lazitovať, aby som mal viac peňazí, lepšie predmety hej, a ono fakt, ak ste v Bronze League, kde všetci majú v priemere v 10. minúte asi 30 miliónov a vy budete mať 60, budete mať dvakrát toľko peňazí, uh, budete mať dvakrát toľko predmetov, tak budete mať dvakrát taký damage, dvakrát taký level možno a dostanete sa ďalej. Uh, ak budete vedieť správne kupovať predmety, ak budete vedieť čo robiť, ak nebudete naháňať uh, nepriateľa s piatimi heltami po nezavardianej džungli, ale radšej zničíte väžu, odrazu zistíte, že vlastne LOL zmizlo, a posuniete sa ďalej a možno, že potom znova na nejakom Silver 2 si spomeniete, že Mária, to sa nedá, zase sa neviem dostať ďalej, zase som v Elohel. No ako môže byť Elohel odrazu v Silver 2, keď predtým bolo v Bronze 4? Jednoduchá odpoveď, pretože to bol môj strop, Bronze 4. Zlepšil som sa, idem hore rebríčkom, dostanem sa na Silver 2 a znova buchne si tú svoju sprostú hlavu o ten strop a poviem si, ha, ok, Elohel, o, nedá sa mi ísť ďalej. Alebo budem normálne čo ja poviem si, že tak poklopem po tom strope, že aha, aha t -t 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 toto je OK. Takže pozriem sa okolo seba, kde som, čo som, čo robím, čo robím zle v prvom rade a čo zlepšiť, aby som ten sklenený strop prerazil a išiel hore tým rebríkom ďalej. Takže naozaj za mňa osobne Elohel neexistuje a dostať sa odtiaľ môžem len tým, že prestanem sa konečne vyhovárať na svojich spoluhráčov a začnem sám so sebou niečo robiť. Veľmi jednoduché. Nie je ani vlastne ešte čo by, som, čo by som k tomu mohol dodať, pretože ono e, väčšinou ľudia čo sú v tom Elohel, tak sa pýtajú že ako sa dostať z elohel. E, ako zariadiť, aby som prestal mať trolov a afkerov v týme a aby som ja bol v tom lepšom týme. No to sa nedá. Lenže problém je, že e, my ako ľudia si väčšinou berieme k srdcu len to zlé hej, že ako som mal trola alebo afk hráča, ale už nevidíme to, že. Dve hry predtým som vyhral, pretože enemy mal absolútne debilného junglera, ktorý robil hovno a fídil hej, a ja som sa na ňom e, nabral 3 levely a odrazu som začal všetko tam rozbíjať a potiahal som si sám hru. Ono e, na také veci sa veľmi rýchlo zabúda, pokiaľ si tam nedáte pentakill a potom si pamätáme fakt len tie negatívne veci a myslíme si, že každá, každá hra je zlá. Lenže, v skutočnosti, keď sa na to pozriete, ak tvrdíte, že váš tým je plný trolov v každej hre, tak aj enemy tým musí byť plný trolov, pretože na tých pár hier, kde natrafíte na Smurfa v nepriateľskom týme, musí to byť vyrovnané. Nehovorím, OK, teraz máme, máme reset sezóny, ešte to stále, môžete natrafiť na Diamond hráča v nejakej Silver League hej, alebo Platinového hráča v Silver League, ale to sa časom utrasie. A poradím vám, začnite si sledovať svoje hry, zapisujte si to prípadne niekde do zošita alebo do nejakého Excelového dokumentu, že v každej hre mal som reálne ja trola, alebo možno, že aj ten nepriateľ bol zlý. Alebo možno, že sa nesústredím na nepriateľa a tým pádom si nevšimnete, že oni mali ADC, ktoré bolo 0,14,3. A neberiete to fakt, že nepriateľ mal trola v tým a to vám pomohlo vyhrať. Vy Vy, vidí, blub, blub. <há> ha, vy vidíte len to, že... A no, dobre, to som vyhral nejakú hru, ale už nevidíte, že vyhrali sme preto, lebo nepriateľský tým mal idiota v týme, alebo trola. Pretože klasický trol a idiot je vždy v mojom týme a nikdy v tom nepriateľskom. Takže, čo sa týka Elo ak som povedal, neexistuje, neriešte ho. Namiesto toho, ak sa dostať z Elo Hell, tak radšej rozmýšľate, ako sa zlepšiť, aby som sa mohol dostať ďalej. Pretože v Elohel sa držíte len sami, svojim, svojim v podstate bronzovým myšlením, ktoré majú aj hajlo hráči ktorí sa dostali do Elohel v Platine alebo v Daimonde. Je to čisto problém tu v hlave nás samotných. Čiže nevyhovárať sa na súperov alebo na spoluhráčov, hľadať vlastné chyby, zlepšovať sa, učiť sa a odrazu zistíte, že to Elohel naozaj neexistuje. Však si zoberte, prečo profík sa dokáže zo Silver League po resete sezóny dostať za 50 rankedov sa dostane do platiny a to hrá prosím pekne Treša. On hrá fakt, že reálny support. Ja osobne, ja som skúšal hrať Treša v bronze league. ty vole. Ja som sa nevedel vyhrávať z bronz jednotky, pretože to skráka nešlo, až kým som si nepikoval AP A nerozmároval som tam celý nepriateľský tým. Zrazu 4 hry a bol som Silver 5. Čiže naozaj, je to len o tom, aký sme dobrí, a keď narazíme na ten strop, a potom je to len o tom, že nájsť spôsob, ako ho preraziť a pokračovať ďalej. No dobre, priatelia, takže ja to nebudem nejak extra naťahovať. Myslím si, že k tejto téme, že to nie je až taká téma, o ktorej by sa tu dalo filozofovať do nekonečna. Jednoducho povedal som vám fakty. Ak so mnou nesúhlasíte, alebo som na niečo zabudol, tak kľudne píšte e-maily, komentáre pod video alebo pod článok na web stránke, prípadne nám to napíšte na Facebook, Twitter alebo kdekoľvek len chcete, je to na vás, alebo dojdete mi to osobne povedať na Discord, aj tam som celkom často. Takže to je asi na dnes všetko. Myslím si, že je. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, že ste to vydržali v tomto solo a preto o to kratšom dieli, pretože nechcem vás tu unavovať svojim e, rečením dookola o tom istom. Takže dámy a páni, toto bol 147. diel jeloky podcastu. Ešte raz ďakujem pekne za pozornosť a dovidenia o týždeň.